Do mesta Svit, ktoré založil Ján Antonín Baťa, prišiel jeho vnúk. Čo poviete, podobajú sa aspoň trochu? Na prvý pohľad trochu plachý, skromný a s vyleštenými topánkami. Not today. Dva páry však má. Doma v Amerike. Žiadna vila, drahé autá ani nohy vyložené na stole. Budete prekvapení. Žijeme úplne obyčajným životom. Každý deň chodíme do práce. Musíme dávať pozor na peniaze. Máme 3 deti. Jeho dedo bol kedysi najbohatším mužom Československa. On je manažérom marketingu v softvérovej firme. Spolu s rodinou rozohrali bitku, v ktorej ide o miliardy, no viac ani dnes povedať nechcel. Tlačová konferencia na túto tému bude najbližšiu stredu. Má alebo nemá štát vnúkov odškodniť? Vo svite to vnímajú rôzne. Ja myslím, že to nie je správne. Ja mu držím prsty. Niečo by sa aj malo dať. Fabriky jeho fungovali a dlho vlastne mal štát z toho osob. Nehrozí ale, že obyvatelia týchto štýlových domčekov prídu o strechu nad hlavou. Prosím vás pekne, na čo by mu boli. Vnúk tohto muža sa zdržal vo Svite približne 4 hodiny, no a zajtra by sa mal objaviť na oslavách mesta Partizánske. Marek Vnenčák, televízia Markíza.